Uplynulý týždeň naša kamera mapovala aj ďalšie udalosti, najmä z kultúrneho prostredia. Teraz sa na ne pozrime v obrazovej skratke. Pod názvom Metamorfózy slova už po 20. krát zorganizovalo Zemplínske osvetové stredisko v Michalovciach krajskú súťažnú prehliadku, ktorá je originálnou súčasťou Hviezdoslavovho Kubína. Celoštátna postupová súťažná prehliadka bola určená pre deti, mládež a dospelých v 5 vekových kategóriách. Vyhlasovateľom súťaže je Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky a z jeho poverenia Národné osvetové centrum a Ministerstvo školstva. Na celoštátnej prehliadke v júni v Dolnom Kubíne bude naše mesto v druhej kategórii poézie Kristýna Šumerová zo základnej školy Teodora Jozefa Musona. V mesiacoch apríl a máj je v galérii a chodbách základnej umeleckej školy Michalovce inštalovaná výstava pradžiakov výtvarného odboru striedy Martiny Michalovovej. Motívy krajín, zátiši a zvierat maľovali deti prstami, čím vznikli odvážne, pastozne, farebne intenzívne a výrazné tieňované diela. Tento spôsob tvorby prstami dieťa uvoľňuje. Stráca sa snaha dôkladne dodržať vytyčenú líniu ceruzy pri náčrte. Vzniká odvaha farby miešať priamo na papieri a prekrývať. Žiak začína najprv pozadím obrazu, teda s najväčšími plochami, postupne prechádza k menším útvarom a na záver dotvára detaily motívu. Súčasťou výstavy sú aj masky a kostýmy, ktoré si žiaci vyrobili vlastnoručne pracovným kaširovaním a maľbou na textil na karneval. Ten sa uskutočnil vo februári a zúčastnilo sa na ňom viac ako 100 masiek. V týchto dňoch sú už pedagógovia základnej umeleckej školy pripravení na prijímacie skúšky, ktoré sa uskutočnia 19., 20. a 21. mája v čase od 13. do 16.30. V zariadení pre seniorov si každoročne pripomínajú vzácny deň venovaný všetkým mamám. V nových priestoroch jedálne sa aj tento rok stretli klienti zariadenia, zvlášť ženská časť osadenstva, aby si pripomenuli krásny sviatok Deň matiek. Klientov i hostí privítala riaditeľka zariadenia Agnesa Repovská. Seniorom sa prihovoril aj primátor mesta a vyjadril im vďačnosť za všetko, čo vo svojom živote urobili. O dobrú zábavu sa postarali Mihaľovské nevesty a beťare. Pásmo vtipného slova a tradičných zemplínskych spevov a tancov spestrilo klientom zariadenia tento slávnostný deň. Na záver oslavy čakalo seniorov, tak ako každý rok, tradičné pohostenie. Posledný aprílový deň Cirkevná materská škola blahoslaveného biskupa Vasila Hopku hosťovala deti z rôznych materských škôl v meste. Stretnutie najlepších speváčikov Michaloviec sa koná už tradične pod názvom Slávik materských škôl a tento rok to bol už jeho 9. ročník. Deti sa prezentujú v dvoch kategóriách, v speve ľudovej piesne a v speve modernej detskej piesne. Ich výkon hodnotila porota pozostávajúca z učiteliek základnej umeleckej školy. Spevácka súťaž najmenších sa koná pod záštitou mesta odboru školstva, kultúry a športu mestského úradu, preto sa na otvorení zúčastnili aj zástupcovia tejto organizácie. Prítomní si v úvode pozreli a vypočuli hudobnú rozprávku o repe. Deti sa ukázali ako veľmi talentovaní speváčikovia a odvážne vystúpili pred svojimi rovesníkmi, učiteľkami, hostiami aj porotou. Prvé miesta v kategórii ľudová pieseň si odniesli deti zo 4. materskej školy na ulici Školskej a z cirkevnej materskej školy Svätej Teresky. V kategórii moderná detská pieseň zaujali najviac deti z 2. materskej školy na ulici Fraňa Kráľa a z 13. materskej školy na ulici Okružnej. Ocenené však boli rovnako všetky zúčastnené deti, pretože všetky sa snažili, tešili, ukázali, ako radi spievajú a o tom v tomto podujatí ide. Úmyslom je podporovať prirodzený vzťah detí k hudbe, lásku k spevu a k slovenským ľudovým tradíciám. Radosť detí z pohybu a tanca vnúklo pracovníkom satelitných domčekov detského domova v Michalovciach pripraviť pre deti bál. A nie hociaky. Keďže deti v tomto veku zaujíma hip-hop a privoňali aj k ľudovému tancu, už vlani začali pripravovať pre deti prvý country bál. Deň D pripadol na 5. máj. Kultúrny dom v Laškovciach deti so zamestnancami vyzdobili v klasickom štýle. Pri prechádzkach okolí nazbierali bodliaky, napilili drevo a postavili indiánsky vigvam. Šmrnc z dekorácií dodala slama, ktorá je neodmysliteľnou súčasťou country štýlu a kovbojov. Vstupenkou na bál bolo tematické oblečenie. O dobrú náladu sa deti postarali kultúrnym programom a country tancami. Spolu s deťmi z detského domova sa zabávali aj obyvatelia krízového centra Anima. V
priestoroch Animy domov a sociálnych služieb sa uskutočnil tretí ročník Majálesu. V úvode vystúpila folklórna skupina Hatalovčan. Predviedla zvyky a tradície spojené so stavaním mája. V jej podaní nechýbali ani najrôznejšie zemplínske ľudové piesne. Dobrú náladu navodila aj hudobná skupina Ramon Band. Ponúkla repertoár plný známych hitov. Na Majálese sa výborne zabavili zamestnanci Animy, klienti tohto sociálneho zariadenia a ich rodičia. Bol spojený aj s oslavou Dňa Matiek. Pri tejto príležitosti klienti darovali svojim mamám vlastnoručne zhotovené darčeky. Klub Zemplínčanov v Košiciach pripravuje už 19. ročník zemplínskeho Majálesu. Bude sa konať v sobotu 24. mája v Košiciach. Na podujatí sa stretnú Zemplínčania a ich priatelia žijúci v iných kútoch Slovenska. Majáles zároveň umožní predstaviť obyvateľom a návštevníkom Košíc prostredníctvom členov folklórnych súborov to najkrajšie z tradícií zemplínskeho regiónu, čo sa z nich do dnešných čias zachovalo. Majáles v Košiciach začína v sobotu 24. mája o 10. hodine krojovaným sprievodom mestom a následne vystúpením pri dolnej bráne na hlavnej ulici. Vo večerných hodinách bude program pokračovať v spoločenskom pavilóne Zemplínskym bálom. Viac informácií získate na stránke klubu Zemplínčanov v Košiciach.